Najúspešnejšia slovenská hudba. V živote sa musíš skúšať sám. Musíš sa mnou skúšať sám. Rádio Hej. Slnko vyjde ráno, dnes ako každý iný deň. Rádio Hej. Viem, čo cítiš, ja cítim to tiež. Ja keď zbierku hriechov otvorím. Rádio Hej. Najúspešnejšia slovenská hudba. Najúspešnejšia slovenská hudba. Zahriel či padá dážď, opusteným do duší. Zatiaľ ste každý zvlášť, kde je on, to netuší. Rádio Hej. Príbeh je náhle preč, zhasol oheň, čo hrial nás. Už ho niet, zostal po ňom chladný povrch. Rádio Hej. Necestuj tým vlakom, budem sám. Ani nevieš, Rádio Hej. ľudí zajtra po obede. Pozri sa von na nerozbíjaj lásku. Rádio Hej. Najúspešnejšia slovenská hudba. Opýtali sme sa vás, akú rozhlasovú stanicu chcete počúvať. Mám rád, keď rádio má najlepšiu hudbu a najlepších DJov. Chcem vedieť čo najviac informácií o cestnej premávke. Chcem tam povedať, čo je aj nové v ekonomike. Od 3. septembra buďte s nami. Urobíme to lepšie. Mám 300 mesiacov a na knižke nič. Ušiel tu za žúrou, chýba mi spoluhráč. Všetko vraj viem, poznám svoj deň. Som kamoš túlavých brán. Mám 300 mesiacov a v krvi bič. Ja som z tých kocúrov, čo rýchlo zvládli pláč. Tvrdší než kol, nepriateľ slov. Za 20 do bráka hrám, večne sám, priateľ snov. Večne sám, priateľ snov. Chlap s nálepkou vlákač platí vždy aj za iných. Anténa. Hit Radio. Najväčšie slovenské a svetové hity. Toto je Anténa Hit Radio.